asleep while driving in the backseat. What's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. How to keep the human it gets colder. Ahojte, ja vás vítam pri tomto novom vlogu, lebo toto už pravdepodobne bude nový vlog. Dnes je momentálne streda, ja mám v podstate do konca budúceho týždňa voľno. Budúci týždeň v pondelok ideme s mamkou do Ríma. A ja som si vzala voľno, lebo však prečo nie, fakt si potrebujem oddychnúť a chcem začať pracovať aj na blogu, aj na YouTube, aj do školy si musím proste začať robiť nejaké veci a musím sa tomu reálne začať venovať, pretože nie, že som že veľmi pozadu, ale že som trošičku pozadu a trošku ma to začína už stresovať. Je nejakých 11:30, ja som dneska vstala nejak asi až o 8:30, čiže raňajky som mala relatívne neskoro. Práve sa chystám do mesta. Vonku je také, že trošku zamračené, ale ja som zvolila tieto, neviem, či to je vidno, tieto upletové také jesenné šaty. Vzala som si ešte sandálky, lebo ja sa proste odmietam ešte vzdať letných topánok a vezmem si slavenú kabelku a idem. Pravdepodobne si pôjdem pre sukňu, ktorú som si poriešila u jednej pani cez Vinted. Je to sukňa od Massimo Dutti a je to taká jeseno-zimná, taká pekná upletová sukňa a veľmi sa mi páči, tak dúfam, že mi bude. Ako som rávala, budúci týždeň ideme do toho Ríma a ja to ešte vôbec, ale že vôbec nemám naplánované a nechcem tam ísť bez plánu. Čiže asi si pôjdem sadnúť do kaviárne a zaznačím si na mape, že kde vlastne čo všetko chceme vidieť a konkrétne dni, pretože my tam budeme v podstate v pondelok, utorok, streda, štvrtok letíme nejak o 4:30, čiže relatívne dosť času a viem, že nestihneme toho zase až tak veľa, pretože moja mamka nie je zase taký výletník a viem, že ju nebude môcť ťahať po toľkých miestach, pretože ju budú bolieť nohy. Asi si k tomu sadnem, pretože už sa k tomu nutím nejaké 2 týždne a už je to za dverami, takže som si povedala, že asi si sadnem do kaviarne a nejak to vymyslím. A dôležitá vec. Chcem si premazať fotky na telefóne, lebo ja tam mám cez 1800 fotiek a videí a viem, že mi to tam reálne netreba. A stále mi to tam vybehuje, že mám plnú pamäť, čiže ani nenatáčam a štve ma to. A tento foťák nemôžem zo sebou stále ťahať, pretože jednak je veľký, po druhé je veľmi ťažký. A takú tú malú kamerku ešte nemám, čo si možno ju niekedy kúpim. Takže that's my plan. Chcela som vám ešte takto ukázať môj outfit. Cítim sa úplne najviac ženský a cute. Ja už som doma, urobila som si práve obed a bola som v kaviarni, bola som v kavárne, ktorá sa volá, že tvoja máma, tuším. A je to tam hrozne milúnke, tak určite tam bežte, je to vo Vršoviciach. Každopádne, ja som si urobila taký menší research, že kam chceme ísť a našla som takú super stránku. Je to proste nejaký blog a oni tam doslova, že urobili mapu na štvordňový výlet do Ríma. A regulérne, neviem, či to je vidieť, ale sú tam zaznačené miesta, že máte day 1, day 2, day 3. A tu sú zaznačené miesta, že kam v určitý deň. Toto tu je mapa prvého dňa, pak je tam mapa druhého dňa a tak ďalej. Ja si to teraz chcem všetko obehať. A chcem vidieť, že kde reálne teda chcem ísť alebo nie. A inak urobila som si obed. Urobila som si špagety s rajčatovým pestom, s paradajkovým pestom. Pod tým mám šalát, je tam nejaký polníček, rukola a niečo. Navrch mám opečený seitan. Nie, to nie je seitan. Alebo je to seitan? No proste, čosi rastlinné. Mám tam olivy a mám tam zelenú cibulku. Takže si to idem teraz popať, dúfam, že to bude dobré, že to nebude suché. A to sú už len úplne zbytky, ktoré mám na byte. Takže idem sa teraz tu do toho pustiť. Robím si ten menší research a uvidím, čo budem robiť potom. Keďže ja mám toho tak strašne veľa, čo by som chcela robiť a čo by som potrebovala robiť, len no. To je tak, čím viac toho máte, tak netušíte, kde máte začať. Takže musím si to nejak naplánovať celé, aby som nestracala čas a neprokrastinovala. Takže dobré ráno. Ja som práve na ceste na lehčí do Endbaru. Idem teda na pedikúru. Môžem si kúpiť
Starbucks kávu, dala som si, že cold brew so sojovým mliekom a zase s vanilkovým sirupom bez cukru a není to dobré. Není to dobré. Nechutí mi to, ten sirup je totálne umelý a na budúce si dám zrovna s klasickým sirupom aj napriek tomu, že sú tam tie kalórie naviac, ale ako whatever toto čo je. Nechutí mi to, absolútne mi to nechutí. Každopádne. V Prahe je dnes nejakých 20 stupňov, je hrozne zima, ja som si dala tento úžasný svetrik, ktorý som si kúpila včera v Zare. A je z prímesu Vulny, čiže je naozaj mega teplý a teším sa na tie nechty inak. Takže vám ukážem, aké si potom dám. Som práve prišla z pedikúry, bola som v N-bare. Majú dokonca už 3 pobočky, majú na Žižkove, v Dejviciach a v Karlíne. Ja som zvykla chodiť do Karlína, ale teraz čo otvorili tú pobočku na Žižkove, tak mám to oveľa bližšie, čo je super. A som bola úplne nadšená. Ja som bola teraz pri nechtárke, pedikérke, call it however you want. A tuším, že Tina sa volala a doteraz to bola najlepšie odvedená práca. Precízna, veľmi milá, stále sa ma pýtala, že či je všetko v pohode a ja milujem takýto prístup. Takže asi keď sa už budem objednávať, tak stále pôjdem k nej a dokonca som mala dnes, že 15% zľavu kvôli takej kartičke, ktorú oni majú, takú tú vernostnú kartičku. Takže som bola úplne že nadšená. Takže vám ich idem ukázať, ako vyzerajú a ja som z nich úplne nadšená. Ja som si stále dávala biele nechty. A naposledy, keď som bola, tak som si dala takú tmavo hnedú a som si povedala, že that's not for me, takže som sa vrátila naspäť k takej peknej bielej. A viem, že je možno pre niekoho teraz nechutné, keď mu to ukazujem, ale ja som z nich úplne že nadšená a sú biele nechty, sú najkrajšie, potom ešte tá francúzska je úžasná, ale biele nechty, come on! Je nejakých 10:30, ja idem si urobiť obed, idem si urobiť karičku, mám tam uvarenú rýžu. A idem začať strihať video, pretože ešte som sa k tomu nedostala a zajtra, alebo najneskôr v sobotu by som ho veľmi rada vydala a zajtra nebudem mať absolútne čas a večer idem na party, takže to vôbec. Takže idem teraz stihnúť toho čo najviac a potom idem do práce. So let's go. Dnes je sobota, ja sa práve chystám vonku, potrebujem ísť do lekárne, potrebujem ísť... Buď pôjdem do DM-ka alebo do Sephory si kúpiť nový Beauty Blender. A potom plánujem ísť do kaviárne, začať strihať video a plus ešte trošku viac naplánovať Rím, lebo ja v pondelok letím s mamkou do Ríma, moja mamka príde zajtra. Čiže dnes mám taký, že vyslovene, že pre seba. Čiže chcem si aj naplánovať ten budúci týždeň. A aj potom asi keď prídeme z toho Ríma a tak. Je nejakých 10:30, ja som si dneska pospala trošičku dlhšie, ešte som len nedávno raňajkovala, čiže som úplne že fresh a dnes mám veľmi dobrý deň, cítim sa úplne super vo svojej koži. Je vonku tak, že no, čo ti ja viem, akože, že tak ani nie je teplo, ani nie je zima, takéto začínajúce jesenné počasie. Ja som si dnes obliekla, mám tento nový sveter zo Zary, ktorý som si kúpila včera a vyslovene som šla za ním. A mali tam aj čierny, asi si pôjdem asi aj po čierny, lebo je úplne skvelý. Ja som si ho kúpila vo veľkosti M, lebo som ho chcela taký trošičku voľnejší. A môj zámer bol to, že ho budem nosiť takto so šatami. Keď tam je bordel vzadu, tak sa ospravedlňujem, že ho budem nosiť takto so šatami a mám biele tenisky k tomu. Ešte vám to ukážem teda v zrkadle. A toto je môj dnešný outfit, plus mám ešte túto kabelku, to je z Reserved. Jo, a chcela som vám ukázať, ja som si včera kúpila som si v Zare voňavku včera, pretože tá moja mi došla a momentálne si nechcem kupovať, nie že nechcem, chcem, ale nemám zvyšné prachy na to, aby som si kúpila voňavku za 2,5 tisíc, lebo we are budgeting a kúpila som si túto tu zo Zary, je to že Nude Bucket. A akože veľmi pekná. Má veľmi dobrú výdrž. Takže sa tomu teším. Beriem noťaz a utekám. A mám tu otvorené okno a cítim, že mi bude takto veľmi teplo. Lebo ten sveter je akože na počudovanie veľmi teplý.
Veci, ktoré by som si že veľmi rada zobrala, že všetky, ale pravdepodobne sa to nestane a ja budem si musieť vybrať normálne 3 outfity, maximálne 4, ale to by bolo asi ideálne. Najhoršie na tom celom je to, teda neviem, či najhoršie, ale proste ja keď som kupovala tie letenky 3 mesiace dozadu, ja som kúpila len jednu tú príručnú batožinu. Respektíve dokúpila som ju a mne vtedy nedošlo, že ja si budem chcieť vziať aspoň 5 outfitov, to isté mamka. Každopádne ja dúfam, že to nejak vymyslíme, pretože ja keď sa na tie veci pozerám a keď ich reálne že vezmem, tak oni sú dosť také, proste také tvárne, čiže si myslím, že ich do toho kufra nejak proste nacpem. A teraz si idem dať dobiť slúchadla, idem si dať dobiť baterky na foťák, idem si premazať SD karty, pretože veľmi rada by som v tom Rím veľa fotila za prvé a za druhé chcem natočať vlog. Že neviem, či ho budem natočať na kameru alebo priamo na telefón uvidím. A chcem si brať noťaz, lebo veľmi rada by som pridávala príspevky. Ježiš, mám tie vlasy, poja sú masné. Príspevky na blog každý večer z toho Ríma. Takže we will see a idem si to všetko nachystať, lebo zajtra na to nebudem mať čas. Tak, to je vlastne všetko, čo som sa rozhodla si vziať. Tieto tu veci, ktoré sú tu, si beriem do príručnej batožiny, do tašky. Toto tu všetko pôjde do kufra s tým, že na seba si vezmem šaty, ktoré sa mi momentálne perú a ľanovú košeľu na vrch, aby som mala aspoň niečo na vrch. Každopádne mám pocit, že berem až príliš veľa šiat. S tým, že na večer si potom plánujem vziať napríklad tieto šaty alebo tieto ľanové kraťasy. Tu mám takúto saténovú padavú blúzku. Beriem si klasický bavlnené tričko, dvoje crop topy, ktoré budem nosiť s týmto. Mám tu sukňu, šaty modré, mám tu potom takéto čierne, ktorými si nie som istá, či ich vezmem, lebo sú veľmi dlhé. A neviem, či mi nebude príliš horúco. Na topánky si beriem tieto tu šľapky, v ktorých sa mi chodí úplne že brutálne a do lietadla si beriem biele tenisky. Potom si beriem túto ľadvinku od Ľubivé. Opasok. Tu mám kozmetiku, ktorú si dám ešte do toho priesvitného vrecuška. Toto taktiež. Tu mám noťaz, ten si dám do obalu. Slúchadlá, foťák, nabíjačky, objektív. Peňaženka, pribudne mi tam ešte pás a tu mám nejakú takú kozmetiku, ktorú nosím stále pri sebe. Takže takto. Aby som teda nezabudla, určite kniha a sudoku, lebo bez toho nejdem nikam. Ja som sa ešte dnes prinútila ísť behať. Už je nejak pol 8 a konečne musím nabehnúť na ten môj režim, pretože na to, koľko som ja niekedy cvičila, že aj 5 krát do týždňa, tak teraz sa neviem dokopať k tomu, aby som cvičila 2 krát alebo len raz do týždňa. Čiže teraz som si dala, že 5 kilometrov, už mám polovicu za sebou a potom si ešte chcem dať nejaký 20 minútový workout doma alebo prípadne niekde vonku a dnes mám úplne za seba rádosť, lebo je mega produktívny deň. Ja sa ospravedlňujem teraz za takéto tu svetlo, ale už sa blíži zima a už je proste skoro tma. Každopádne, taký menší reminder pre teba, respektíve taký môj tip odo mňa pre teba, je to, že čím viac si produktívnejšia cez deň, tak tým máš viac tendenciu robiť veci, ktoré sa ti akoby že nechcú alebo do ktorých sa musíš akoby že nudiť. A cvičenie je presne tento prípad momentálne, pretože už to nie je moja priorita. Ale snažím sa to zaraďovať nejak do svojej rutiny, lebo sa cítim lepšie. Moje telo funguje lepšie, trávenie funguje lepšie. Proste celkovo to zdravie je lepšie. Čiže
Ak sa ti nechce ísť cvičiť, tak minimálne aspoň bež na nejakú dlhšiu prechádzku a uvidíš, ako ti bude skvelé. A tie večerné alebo ráne prechádzky sú podľa mňa že najlepšie. No, tak toto je veľmi lichotivý pohľad na záver, keď sa takto na seba pozerám. Každopádne, ja toto video už teraz ukončím. Dnes som natáčala celý deň a mám to video už skoro, respektíve ten vlog už mám skoro zostrihaný. A videla som, že nemám teda záver, tak sa vám natáčam takto úplne, že raw, s maskou na tvári, s masnými vlasmi po workoute. Každopádne, urobila som si teraz večeru. Mám tam polníček, špagety, cuketu, šampióny, tofu a avokádo a mám tam ešte aj cizrnu. A idem si to teraz spapať a no, bude 9:30, maximálne do tej 11:00 budem hore, ten blok dám dokopy. A pôjdem spať, pretože ráno o 6:00 príde mamka a ja musím byť už o 6:00 ráno na vlakovej stanici, takže dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ak áno, tak budem rada, ak mi dáte like, ak mi dáte odber, ak mi tam hodíte komentár a sledujte ma na Instagrame, na blogu a aj tu na YouTube samozrejme. Tak ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu a majte sa krásne. Čaviky!